vykopané máme. Teraz už len preosiať. Tak do práce, chalani. Však ale nemám na to celý život. Hej, Janko, s týmto by som ti vedel pomôcť. Kovako, vyše 40 typov prídavných zariadení pre váš stroj. Triediace a miešacie lopaty, mulčovače, radlice, štiepačky a oveľa viac. Kovako.sk, vaše profesionálne riešenie s vyše 30-ročnou tradíciou.